Na to preteky sa môžu naštartovať. Opäť vypísané na 8 kôl s letným štartom, červené svetla svietia, po ich zasnutí sa rozsvietia zelené a bude odštartované. V prvom rade Stefan Fás a Štefi Halmová. A je toto odštartované. Stefan Fás odštartoval zle a už sa tam priznal Brančia aj Kurzim, aj Rodriguez. Alfa Petero. Aha, prvá je jasne. Halmová na druhom míste pane Rodrigueza. Áno. Tak sa len nastartoval výborne a je momentálne tretí, Stefan Fás štvrtý, Andrej Kurzim piatý, na piatý, Alfa Peter, na to určite nikto znal, tak musí počkať, či sa ten súboj prejde nejakým spôsobom zniesť, alebo na 5. mieste je už Nordic Niš. To ten Háš, jasne,